Čaute všetci, moje meno je Mišo z Luxusnej elektroniky a dneska tu máme ďalšie sluchátka. Není to úplne taká novinka, sú to Audeze LCD GX, herné, magnetoplanárne, otvorené sluchátka. A prvé, čo ma prekvapilo, je balenie, v akom prídu, pretože táto buksa, tento kufrík patrí práve k sluchátkam Audeze. Viem, pre niekoho to môže byť, že samozrejme, však to už je tak dlhodobo. Pre mňa toto je prvýkrát, čo vidím sluchátka v kufríku, v prémiovom kufríku, ale tak nie sa čomu čudovať, keďže, čo viem, tak sú to najdrahšie herné sluchátka, aké aktuálne sú. Ak sú nejaké iné, môžete nám ich dole napísať do komentáru. Ja, čo som čítal, tak sa jedná o najdrahšie herné sluchátka, čo ako je fakt, pretože 900 € za sluchátka som osobne ešte nikdy nedal a mať ich na hlave a mať ich na tie 2-3 týždne na skúšanie bola fakt zábava. Prvé, čo hneď ako ich chytíte do ruky, tak si všimnete, že sú pomerne ľahké na to, že sú také masívne a oproti iným Audeze sluchátkam sú fakt ľahučké. No, nie úplne ľahučké, ale sú ľahšie. A je to pretože majú horčíkovú konštrukciu, čo aj cítite, keď ich držíte v ruke, aj keď ich máte na hlave. V porovnaní s predošlými, čo som testoval Audeze Maxwell, tak pri nich ma po nejakých 2-3 hodinách, či už hrania alebo strihu, bolela hlava, alebo tlačil teda hlavový most. Tu som mohol si dať maratón strihania videí, pozerania videí, hrania hier, a nič ma netlačilo, nič ma nebolelo, necítil som ich dokopy ani na ušiach v rámci tej hmotnosti, ktorú majú. Čo je veľmi príjemné pri nich sú náušníky, ktoré sú z pamäťovej peny. Síce sú trošku väčšie, čiže niekomu môžu vadiť, niekomu môžu nepasovať na uši, ale mne prišli veľmi pohodlné, veľmi mi zapasovali do uší a za mňa aj tá pamäťová pena sa pekne prispôsobila mojim ušiam. Ak by ste ich chceli vymeniť, tak musíte si k tomu dokúpiť nejakú sadu na výmenu náušníkov. Ja osobne som to nejako neriešil, keďže mi pasovali a viac som o tom nezistil, iba jedno video, čo som pozeral, tak sa tam vravelo o nejakej sade na výmenu náušníkov. Takže ak niekto si bude chcieť vymeniť náušníky, tak dá sa, ale nie tak jednoducho, ako napríklad pri tých Maxwelloch. Sluchátka ako také sú analógové, čisto analógové, bez nejakých digitálnych prvkov, proste čisto, striktne analógové a ako výstup majú 6,3 mm jack, ale ak si k ním pripojíte mikrofón, ktorý sa dá pripojiť, keďže sú to herné sluchátka, tak si k ním viete pripojiť mikrofón a ten už má výstup na 3,5 mm jack, takže ho jednoducho pichnete či už do ovládača od konzoly, alebo do počítaču, alebo do notebooku. A ďalšie plus, ktoré oproti tým Maxwellom, keď som testoval, tak viete si ich prispôsobiť na svoju hlavu. Není to iba čisto tou gumičkou, ako to bolo pri Maxwelloch, tu si pekne z boku sú tam také drážky, ktoré si presne viete výškovo nastaviť, aby to vyhovovalo práve na vašu hlavu. Poďme sa pozrieť, čo všetko sa nachádza v tomto boxe. Hneď ako ho otvoríte, tak prvé, čo na vás vyskočí, sú sluchátka. Box ako taký veľmi minimalistický, čo najmenej vecí tu je. Potom v takej drážke tu máte kartičky, máte tu ešte aj podpis, že kto kontroloval tieto sluchátka, čo je pekný detail. A potom je tu už iba druhá drážka, v ktorej máte všetku kabeláž. Máte tam hlavný kábel, ktorý vlastne väčšinou asi budete používať, pokiaľ nebudete hrať hry. Je tam, ako už som spomínal, 6,3 mm jack a končí to vlastne vstupmi do sluchadiel, ktoré idú spredu. Je taký pekný drážkovaný, aj ako nie drážkovaný, skôr taký prepletený je. Má takú prémiovú textúru, by som povedal skorej. Takže máme tu tento kábel. Potom v balení taktiež máte mikrofón, alebo teda kabeláž s mikrofónom, ktorá funguje ako tá herná časť týchto sluchátiek. Tu už máte 3,5 mm jack. Potom je tu ďalšia redukcia z 3,5 mm jacku na dve časti, sluchátkovú a mikrofónovú. Ak máte počítač, v ktorom si to pekne viete rozdeliť, tak si tam viete rozdeliť mikrofón aj sluchátka osobitne. Môžeme sa podľa mňa vrhnúť na test mikrofónu, aby ste počuli, čo to je zač. Čiže takto je mikrofón nastavený od začiatku. Viem, že ma veľmi ťažko počuť, ale chcem, aby ste vedeli, že ako je pri základnom bez nejakých úprav, bez nejakej úpravy gainu. Takto vás počujú ostatní, keď si prvýkrát nastavíte sluchátka. Ja to znížim, ja to dám na nejakých 20%, to by mohlo byť v pohode, alebo ešte menej, dám 14. Stále mi ukazuje, že ide mikrofón do červených čísel,
takže ja to zmenším na 10. 10 už by malo byť lepšie. Týmto som chcel ukázať, že vlastne predtým, ako pôjdete buď hrať hry, alebo s niekým volať, alebo natáčať nejaké video napríklad, tak si v programe, či už na konzoli ako takej, nastavte nižšie zvuk mikrofónu, pretože nikto nechce, aby im do uší hučal nejaký taký ten nezrozumiteľný, preboostovaný zvuk. Ale ako mikrofón ako taký neznie úplne zle. Nie je to ani najlepší nejaký high-endový mikrofón. Na herné sluchátka je to stále v pohode a podľa mňa na to hranie hier, či točenie nejakých videí, alebo hovory s kamarátmi napríklad, vám úplne bude stačiť. Čo je ešte plus pri týchto sluchátkach, tak si viete vybrať, na ktorej strane bude mikrofón, pretože ako ho zapájate, tak obidve strany majú rovnaký konektor, čiže ja by som si vedel teraz prehodiť mikrofón, ale nechcem, pretože k tej časti sa tiež dostaneme. To je mikrofón, no aktuálne ho mám na 9%. Čiže je to také, že sa s tým musíte pohrať, ale aj tak treba na to dávať pozor. K čomu som sa chcel dostať cez tento mikrofón je, a zbadal som to iba pri mikrofónových týchto konektoroch, že strašne ťažko sa vysúvajú zo sluchátiek. Treba s tým trošku bojovať, ale ide to. Len oproti tomu káblu s 6,3 mm injectom toto je bolesť dávať dole. A doslova ma z toho bolia prsty, ale ide to. Na konci dňa to nejako stade ide, tam je také malé tlačítko, ktoré treba zatlačiť a trošku s tým pomykať, ale ide to. Kábel k mikrofónu je taký ten základný, není úplne taký prémiový ako ten predošlý. A čo tu ešte je, tak je tu taký posuvník na mutnutie alebo stíšenie mikrofónu a zapnutie mikrofónu. Čo som odsledoval také asi pre mňa najväčšie mínus je, že na sluchátkach nikde nemáte nastavenie hlasitosti, čiže všetko to musíte robiť či už cez počítač alebo cez konzolu v nastaveniach, čo môže byť celkom otravné, keď pri niektorých herných sluchátkach proste iba zakrútite koliečkom a viete si nastaviť ten zvuk. Tu ma to celkom iritovalo, hlavne na tej konzole, keďže každá hra má nejaký iný zvuk a viete si to buď nastaviť v danej hre, ale zase keď máte od základného nastavenia proste potichu tie sluchátka, tak musíte ísť do nastavenia konzoly a tam si zvýšiť hlasitosť, alebo v prípade počítača tam tiež záleží na čom ste. Čo sa týka zvuku, tak stále sú to už high-end sluchátka, nie úplne, ale bavíme sa o tých vyšších čiastkách eur a korún českých a tú kvalitu to v sebe má, či už na to hranie hier, kde inverzia do tej hry je neskutočná, vtiahne vás to, už pri Odyssey bola tá inverzia, že som bol vtiahnutý v hre, tuto to platí dvojnásobne, každý jeden detail, každý tichý detail, všetko proste krásne počuť. Pri hudbe rovnako, pustil som si pesničky z nášho playlistu, ktoré chcete počuť, tak je dole v popise. Každý jeden detail mne stačilo zatvoriť oči a užívať si tú jazdu tým zvukom. Osobne kúpil by som si tieto sluchátka? Asi skorej nie, pretože mne ich veľmi netreba. Nie som niekto, kto vyhľadáva až úplne takéto nejaké prepaly, čo sa týka herných sluchátiek. Ale pre niekoho, kto chce mať doma niečo, čo vyzerá pekne, pretože ako také oni fakt sú pekné, ešte aj s tou takou síto červenou z boku. Ja vravím, nie som niekto, kto by preferoval proste najdrahšie herné sluchátka na svete. Čo si o nich myslíte vy? Môžete mi to napísať do komentáru. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.